Ty si ma chcela normálne podrezať, ako kozu. Drahý, veď vieš, že nie. Že by v tom bola žiarlivosť? Zločin zvážne. Kedy môžeme očakávať naše dieťa? Nikdy. A čo si ty horší ako nejaký varga? Svadobné šaty. Budete krásna nevesta. Nie, odneste to, žiadna svadba nebude. Filip Balok zomrel, to ste nepočuli? Rebeka. Ešte vôbec nie je isté, že... Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.